Takže, bratia, sestry, vítam vás na dnešnej online nedeľnej bohoslužbe. Som rád, že znova môžeme byť takto spolu, že takto v duchu môžeme mať spoločenstvo, aj keď nie sme fyzicky spolu, ale môžeme sa spolu stretnúť v Božej prítomnosti, zaoberať sa Božím slovom. Takže poprosím vás, aby aj teraz sme sa povniesli vo viere k Pánovi, aby sme sa začali modliť tam, kde sme, aby sme vzývali Pánove meno, aby sme ho uctievali, lebo On je Boh, ktorý prebýva na chválach svojho ľudu. Takže poďme sa modliť, poďme uctievať spoločne Pána. Halelúja, halelúja, Pane, my aj dnes vyvyšujeme Tvoje sväté meno, Ježiš. Ďakujeme Ti za toto slávne a sväté meno, v ktorom sú odpustené naše hriechy, v ktorom máme večný život. Ďakujeme Ti, že nám bolo dané toto meno, ktoré je nad každé meno. Ďakujeme Ti, Pane, za spasenie, za vykúpenie v krvi baránkovej. Ďakujeme Ti, Pane, že Ty prebývaš na chválach svojho ľudu, Pane, v uctievaní svojho ľudu. A ďakujeme Ti, Pane, že aj teraz, keď sa pozdvihujeme k Tebe, Pane, že Tvoj Svätý Duch prichádza, Pane, do každej rodiny, ku každému jednotlivcovi, Pane. A ja sa modlím, aby Duch Svätý Hospodinov zostúpil na každého človeka, aby mocným spôsobom jednal v srdci každého človeka, ktorý je teraz účastný bohoslužby, ktorý to bude pozerať zo záznamu. Modlím sa, Pane, aby hovoril si ku nám, aby odkaz z neba prišiel ku každému a jednému. Ďakujeme Ti, že Tvoje slovo je živé, mocné, že bude mocným spôsobom jednať v našom živote. Ďakujeme Ti, Pane, že Tvoje slovo nás bude aj dnes posvedzovať, vyslobodzovať a ďakujeme Ti za odkaz Svätého Ducha, ktorý nás pripraví na tie dni, ktoré prichádzajú, na tú dobu, ktorá prichádza. My Ti ďakujeme, že môžeme rozumieť tej dobe, my Ti ďakujeme, že sa môžeme pripraviť, ďakujeme Ti, že nie sme ľudia, ktorí blúdia v tme, ale ďakujeme, že Tvoje slovo je sviecou pre naše chodníky, pre naše nohy. Ďakujeme Ti, že oheň Svätého Ducha, plameň Svätého Ducha horí v našich srdciach, v našich životoch a ďakujeme Ti za toto svetlo, ďakujeme Ti za tento oheň z neba, ktorý zostúpil na naše životy, ďakujeme Ti za tú nadprirodzenú silu Svätého Ducha, ďakujeme Ti, že nie sme prirodzenými alebo len prirodzenými ľuďmi, ale ďakujeme Ti, že nadprirodzeno prebýva v nás, že nadprirodzený Svätý Duch prebýva v nás, nadprirodzená Božia prítomnosť a ďakujem Ti, Pane, že je nám dostupná Tvoja múdrosť, Tvoje vedenie. Ďakujeme Ti, Duchu Svätý, že Ty nás vovádzaš do Božieho kráľovstva, do reality Božieho kráľovstva, do každej pravdy. Ty nás vovádzaš, aby sme žili uprostred Božej vôle, aby vedeli sme uchopiť Božiu vôľu. Preto posilni nás, Pane, daj nám porozumieť Tvojej vôli, daj nám silu vykonať Tvoju vôľu aj v tieto dni, aj tento týždeň, ktorý je pred nami, aj celé toto obdobie, ktoré je pred nami. Modlíme sa za jasné porozumenie, modlíme sa za silu vykonať Tvoju vôľu, vyznávame, že našim pokrmom je činiť, Otče, Tvoju vôľu, to je našim pokrmom, Pane, a ďakujeme Ti, Pane, že môžeme byť posilnení aj týmto pokrmom z neba, ktorým sa dnes nasýtime Tvojim slovom. Ďakujeme Ti z celého srdca, Duchu Svätý, že aj teraz si tu prítomný uprostred nás, Pane, v našich životoch. A ďakujeme Ti, Otče, že aj dnes osláviš svojho syna, že aj dnes osláviš svoje slovo. Ďakujeme Ti za to. Vítame ťa, Duchu Svätý, na tomto mieste, v našich životoch. Ctíme ťa, vyvyšujeme ťa, Pane. Skláňame sa, Otče, pred Tvojou slávou, pred Tvojim majestátom. Tebe patrí aj dnes naša chvála, naše uctievanie. Tebe patria naše životy. Nech sa posvetí Tvoje meno, Pane, v našich životoch, nech Tvoja vôľa sa deje v našich životoch a skrze naše životy, nech vieme manifestovať Tvoju slávu, Tvoje víťazstvo, nech vieme demonštrovať satanovú porážku. Oslav svoje meno, Otče, oslav svoje meno a všetok ľud povie amen, amen. Takže ešte raz, priatelia, všetkých vás vítam. A znova poviem to, že tešil som sa na tento čas, kedy budem môcť zdieľať s vami to, čo Boh vložil do môjho srdca pre toto obdobie, pre tento čas, v ktorom žijeme. A prv než otvorím tú tému, ktorej sa budeme venovať, tak poďme spolu do prvého listu Korinťanom, 2. kapitola, a prečítam od 10. verša, s tým, že chcem zdôrazniť 14. verš.
Alebo prečítame aj 9. verš. Ako je napísané, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do srdca človeka nevstúpilo, čo pripravil Boh tým, ktorí ho milujú. Boh totiž zjavil nám to duchom. Lebo duch skúma všetko, aj hĺbky Božie. Veď kto z ľudí vie, čo je v človeku, ak nie je duch človeka, ktorý je v ňom? Tak ani veci Božie nepoznal nikto, iba Boží duch. My sme však neprijali ducha sveta, ale ducha, ktorý je z Boha, aby sme vedeli, čo sme z milosti Božej dostali. O tom aj hovoríme, nie síce naučenými slovami ľudskej múdrosti, ale slovami, ktoré učí duch. A tak duchovné posudzujeme, alebo duchovné rozsudzujeme duchovne. Prirodzený človek totiž nepríjma veci ducha Božieho, lebo sú mu bláznostvom a nemôže ich poznať, pretože ich duchovne treba posudzovať. Duchovne ich treba rozsúdiť. Duchovný však posúdi všetko, ale jeho nikto nemôže posúdiť. Lebo kto kedy poznal mysel Pánovu, aby ho učil? My však mysel Kristovu máme. Ani ja, bratia, nemohol som vám hovoriť ako duchovným, ale ako telesným, ako nedospelým v Kristovi. Mliekom som vás krmil, nie tvrdým pokrmom, lebo by ste ho nemohli zniesť, ba ešte ani teraz nemôžete. Lebo ešte ste telesní, keď sú žiarlivosť a sváry medzi vami. Či nie ste telesní a nestýkate sa príliš ľudský, keď jeden hovorí, ja som Pavlov, druhý, ja som Apolov. Či nie ste príliš ľudia, či nie ste príliš ľudskí. Čo je Apolo, čo je Pavol, služobníci, skrze ktorých ste uverili, a to každý tak, ako mu dal Pán. Amen. Takže to, na čo chcem poukázať v tejto chvíli, je to, že v písme môžeme vidieť, že samozrejme Biblia rozlišuje medzi ľuďmi, ktorí sú znovu zrodení a ktorí nie sú znovu zrodení. Ale rozlišuje aj v cirkvi medzi ľuďmi, ktorí sú znovu zrodení, aj v skupine znovu zrodených ľudí, veriacich v Pána Ježiša Krista, tí, ktorí sú dokonca naplnení Duchom Svätým, aj tu rozlišuje Boh a hovorí, že nie sú len ľudia prirodzení, ktorí sú bez Ducha Božieho, ktorí nie sú ešte spasení, ale že aj človek, ktorý je spasený, jeho duch sa už znovu zrodil a prebýva v ňom Duch Svätý, aj takýto človek vie byť prirodzený, nie je duchovný, je duchovne nedospelý, telesný, a poukazuje Pavol napríklad v liste Korinťanom, že keďže sú tam roztržky, napätia, zvady, poukazuje na ich telesnosť, ale nie o tom chcem hovoriť, chcem skôr na to poukázať, že je možné, a nielen možné, ale je vždy veľká otázka, v akej duchovnej kondícii sa nachádza jednotlivec, veriaci kresťan, ktorý je naplnený Duchom Svätým, v akej kondícii sa nachádzajú jednotlivé zbory, jednotlivé hnutia, lebo nie každá cirkev, denominácia, nie každé hnutie, nie každý zbor, nie každý Boží služobník, nie každý kresťan je v rovnakej duchovnej kondícii. Aj v cirkvi vidíme, že sú ľudia, ktorí sú ešte telesní, alebo sú ešte nie dozretí, nie sú dospelí v Kristovi. Aj to písmo hovorí, že tí sú synovia Boží, ktorí sú vedení Duchom Svätým. To znamená, že človek môže byť Božím dieťaťom, môže byť znovu zrodený, ale do synovstva, do plnosti dedičstva alebo do schopnosti plne disponovať s dedičstvom, ktoré má v duchu, vie s týmto dedičstvom disponovať až vtedy, keď sa stane duchovne dospelým v Kristovi, keď je vedený Duchom Svätým, inými slovami, keď je duchovným človekom. Lebo čítame, že prirodzený človek nepríjma veci Ducha Božieho, lebo sú mu bláznostvom a nemôže ich poznať, pretože ich len duchom, duchovne človek vie rozsudzovať. Ale teraz nehovoríme o ľuďoch tohto sveta, ktorí samozrejme nevedia rozlíšiť to, že nebo a peklo je skutočné, že spasenie je v Kristovi a mnohé iné duchovné skutočnosti. Ale skôr chcem hovoriť o tom, že aj človek, ktorý je znovu zrodený a dokonca naplnený Duchom Svätým, modlí sa v jazykoch, len do tej miery vie vstupovať do tohto dedičstva, do akej miery je vedený Duchom Svätým, len do takej miery vie porozumieť životu, svojej službe Pánovi, len do takej miery vie vojsť do požehnaní Božích, do akej miery je vedený Duchom Svätým. A ešte to môžem povedať, že len do tej miery, do akej je duchovný, žije v duchu, len do takej miery vie byť vedený Duchom Svätým.
Čo ja vás chcem povzbudiť dnes, alebo chcem povzbudiť každého z nás, je to, aby sme sa stali duchovnými ľuďmi. A ja keď som sa modlil za odkaz pre dnešnú nedeľu, tak jediná vec, ktorá sa rozhorela v mojom vnútri, bola tá, aby som každého jedného povzbudil žiť v tieto dni v duchu, respektíve budeme hovoriť o tom, alebo poviem, vidíme to, že nastáva k určitému prielomu, k určitému zlomu v období, v dobách, ktoré žijeme. A takisto ako mnoho vecí sa zmenilo po 11. septembri, takisto vidíme, že aj teraz s touto krízou, s touto pandémiou, ktorá je, že nielen čo sa týka tej pandémie, tej krízy, ale vidíme, že aj v duchu sa dejú proste mocné pohyby a vidíme to, tak ako sme to spomenuli už vo viacerých bohoslužbách, vo viacerých vstupoch aj na domácej skupine, hovorili sme to, že ako hovorí prorok Ageus, alebo ako hovorí list Židom 12. kapitola, je otriasané všetkým, čo je otrasiteľné, aby zostalo len to, čo je neotrasiteľné. A Božia vôľa je, aby životy veriacich, aby naše životy v tej poslednej dobe, ktorej žijeme pred Kristovým návratom, v týchto predporodných bolestiach, lebo určite vieme to vidieť, vieme to vnímať, že naozaj vchádzame čoraz viac do tých stupňujúcich sa predporodných a neskôr pôrodných bolestí, do tých znamení časov, o ktorých hovoril aj pán Ježiš, keď hovoril o tom, že budú mori, hlady miestami, zemetrasenia, vlny, príboje, národ povstane proti národu a všetky tieto veci. Vidíme, že aj v histórii to, kde tu bolo, ale vidíme, že naberá to na intenzite a naozaj vchádzame do úplne ako keby iného ajónu, iného obdobia a mnohokrát veci, ako sme boli zvyknutí fungovať, veci sa zmenia. A Boh nás chce prenastaviť v našom vnútri, v našich nastaveniach. Potrebuje nás Boh prenastaviť, aby vedeli sme fungovať v tom období, ktoré prichádza. To je to, čo som prijal, keď som sa modlil za túto bohoslužbu, že potrebujeme byť prenastavení od Svätého Ducha, aby sme vedeli fungovať v tých veciach, ktoré prídu. Ak máš otázku v tom, napríklad v tých veciach, ktoré prídu, tak hovorím o tom období, čo som teraz spomínal. Je to obdobie zmien, obdobie otrasov a moje videnie je to, že tie otrasy sa budú stupňovať. Že tá doba, ktorá príde, bude stupňovať nie v tom, ako to vidia niektorí kresťania, že začína taká apokalyptická doba v tom zmysle, že teraz nás idú čipovať, už sa brúsia gilotíny a obrovský strach prichádza na ľudí. Nie v tom slova zmysle, ale v tom slova zmysle, že áno, tieto otrasy budú nastávať cez tie veci, o ktorých sme hovorili, čo Ježiš prorokoval, ale takisto s tými otrasmi príde aj obrovská vlna žatvy, obrovská vlna evanjelia, evanjelizácie, kedy budú dotknuté celé národy a príde veľká vlna spasenia. S ňou zrejme, ako vždy to v dejinách bolo, príde aj vlna stupňov, vlna určitého prenasledovania a odporu. Ale každopádne prichádza zmena a tak, ako sme fungovali kedysi, nebude sa dať fungovať a potrebuje v nás niečo Svätý Duch zmeniť a toto je kľúčový odkaz a potrebuješ sa pripraviť na túto zmenu a potrebuješ byť prenastavený vo svojom vnútri. Otázka teraz je, ako dôjde k tomuto prenastaveniu. Otázka je, ako môžeš byť prenastavený, ako Boh v tebe prenastaví tie veci. Odpoveď, a to je jadro toho odkazu dnešného, odpoveď je, chcem ťa povzbudiť, aby si to robil. Modli sa veľa v duchu v tieto dni. Každý deň sa modli v duchu svetom. Každý deň sa modli v jazykoch. Samozrejme, písmo hovorí v prvom liste Korinťanom v 14. kapitole, v 14. 15. verši, že modlíme sa aj s porozumením v našom rodnom jazyku, modlíme sa myslou. Modlitby sú inšpirované našou myslou, našou túžbou, našim poznaním slova Božej vôle.
Ale to je modlitba s porozumením. To je modlitba, ktorá vychádza z našho porozumenia Božej vôli, Božiemu slovu. Ale písmo hovorí, že len čiastočne poznávame a len čiastočne rozumieme. Naše porozumenie je hmlisté, čiastočné, dokiaľ neuvidíme Pána tvárou v tvár. Ale my sa môžeme dokonale modliť podľa Božej vôle v duchu. Takže 1. Korintianom 14:15, potom o tom hovorí tiež aj Rímanom 8. kapitola od 26. verša 26-27, kde je napísané, že my mnohokrát v našej slabosti nevieme, ako sa modliť, za čo sa modliť, ale sám Duch Svätý prichádza na pomoc našej mdlobe. A modlíme sa v nevysloviteľných vyjadreniach ducha, modlíme sa v jazykoch, v modlitbe inšpirovanej z ducha a potom to pokračuje napísané, že modlíme sa dokonale podľa Božej vôle. Chcem upriamiť vašu pozornosť tieto dni na modlitbu v jazykoch, ktorá je dokonalou modlitbou podľa Božej vôle. Samozrejme, písmo hovorí, aby sme sa modlili aj s porozumením, takže samozrejme, máš nejaké potreby v tomto čase, tak prosíš Pána za naplnenie potrieb v prímluvnej modlitbe, o rodovnej, modlíš sa za bratov, sestry, za cirkev. Sú veci, za ktoré sa modlíme pravidelne, ja neviem, za vládu, za Izrael, za prebudenie v národe, za služobníkov, za Božie dielo, za žatevníkov do žatvy. Sú mnohé modlitby, ktoré pravidelne sa modlievame a sú podľa Božej vôle, ale ja vás chcem povzbudiť, aby veľa modlili sme sa v duchu v tieto dni. A modlitba v duchu má mnoho významov, mnoho funkcií, a trošku o tom dnes poviem, ale to gro, prečo, čo chcem povedať, to, tá podstata je, že preto je potrebné sa modliť v duchu, aby to, čo má v nás byť prenastavené v tieto dni, aby prenastavené bolo. Písmo totiž hovorí, že keď sa modlíme v jazykoch, keď sa modlíme v duchu, buduje sa náš duch, buduje sa náš vnútorný človek. To je 1. Korintianom 14. kapitola, 4. verš, že keď sa modlíme v duchu, posilňuje sa náš vnútorný človek, posilňuje sa náš duch, spevnieva náš duch. Takisto ako človek môže fyzicky cvičiť a budovať svaly na svojom tele, takisto človek môže byť budovaný v duchu, jeho duch vie byť posilňovaný práve skrze modlitbu v jazykoch. A takisto ako myseľ človeka vie sa rozvíjať a vie byť budovaná skrze vyučovanie napríklad v škole, na univerzite, čítaním kníh, takisto aj duch človeka vie sa vzdelávať a vie rásť v múdrosti práve skrze modlitbu v jazykoch, lebo keď sa modlíme v jazykoch, náš duch je v spoločenstve s Duchom Svätým, náš duch sa dostáva do rezonancie s Duchom Svätým, začne rezonovať spolu s Duchom Svätým, začne sa pohybovať s ním v jednom rytme, tak ako je napísané, že Duch Svätý svedčí spolu s našim duchom. V našom duchu je svedectvo od Svätého Ducha. A toto je veľmi dôležité, aby sme rozumeli tomu, ako nás vedie Duch Svätý v tieto dni. Ja znova, urobil som to viackrát v tieto dni, znova vás chcem vyzvať, bratia a sestry, povzbudiť, aby vypočuli ste si vyučovania od Kita Moora. Dlhší čas sme v cirkvi počúvali tie vyučovania o moci slova. A samozrejme, treba to počúvať, treba sa v tom upevniť, lebo chodiť vierou je veľmi dôležité v tieto dni, ale rovnako dôležité, ja chcem upriamiť vašu pozornosť na tri vyučovania, ktoré sú tam, o vedení Duchom Svätým. Určite, keď nestíneš všetky tri, aspoň to prvé vyučovanie. A na toto vás chcem upriamiť, upozorniť, lebo verím, že tá doba, do ktorej ideme, kľúčové v tejto dobe budú tri veci. Žiť, chodiť vierou, chodiť v láske a chodiť v duchu. Dnes chcem posilniť ten rozmer chodiť v duchu. Chodiť v duchu to nie je niečo automatické. Tým, že je človek znovuzrodený, tým, že človek je naplnený Duchom Svätým, ešte nie je automatické, že chodí v duchu. A preto treba posilovať svojho ducha a modlitbou v jazykoch, lebo keď sa človek modlí v jazykoch, tak, ako som povedal, jeho duch sa posilňuje. Zároveň jeho duch je v obecenstve, dostáva sa do jedného rytmu, do rezonancie so Svätým Duchom a nadprirodzene tie tajomstvá Božie, ktorým nerozumie naša myseľ, ktoré sú nám skryté podľa Korintianom 14.2,
sú to tajomstva Božie pre mysel človeka, alebo človek nerozumie, keď sa modlí v jazykoch, ani iní ľudia, ale tvoj duch tomu rozumie, keď hovoríš tajomstva Božie v duchu. A tieto tajomstva Božie, tieto veci nedostupné, nedosažiteľné, vedia sa preniesť, vedia sa pretransformovať z tvojho ducha, alebo z Božieho ducha do tvojho ducha, a potom z tvojho ducha do tvojho porozumenia, do tvojho srdca, do tvojej duše. Takže kľúčové, aby k tomuto transferu dochádzalo, aby vedel si uchopiť tie veci z Božieho ducha do svojho ducha, a to sa deje, keď sa modlíš v jazykoch. Samozrejme, mohli by sme veľa hovoriť o tom, že treba obnovovať svoju myseľ Božím slovom, že je dôležité sytiť sa, krmiť sa Božím slovom, ale to je iná téma. Ale to kľúčové, čo som vnímal, že mám dnes zdôrazniť a to, čo vás mám povzbudiť, je modlitba v duchu, silná modlitba v duchu. Odovzdať sa modlitbe v duchu, modlitbe v jazykoch v tieto dni. A toto je veľmi kľúčové, toto je veľmi kľúčové, priatelia. Lebo tvoj duch sa posilňuje, dochádza k tomu transferu porozumenia a veci, ktoré by ti ináč boli nedostupné, vtedy sa ti stávajú dostupnými. Ľudia, ktorí sú znovu zrodení, ale sú slabí v duchu, nie sú zbudovaní v duchu, žijú potom takým prirodzeným, telesným životom, o akom sme čítali v prvom liste Korinťanom. Keď je napríklad slabý duch človeka, nevie človek žiť svätý život. Niekedy si ľudia myslia, že posvetenie, svätý život je následkom krutej sebadisciplíny, zapierania sa a samozrejme aj ovládnutie svojho tela, seba zapieranie, čo je ovocím svätého ducha, má svoje miesto, ale ako som povedal, podľa Galatianom 5. kapitoly má to byť ovocie ducha. Mnohokrát ľudia sa zo svojej vlastnej sily snažia premôcť určité hriechy, zlozvyky, nastaviť nejaké dobré zvyky vo svojom živote silou svojej vôle, zo svojej telesnej sily. A samozrejme, je potrebné používať silu svojej vôle, je potrebné používať aj svoju duševnú silu, aj svoju telesnú silu. Ale čo je dôležité, aby náš duch, respektíve Duch Svätý, ktorý prebýva v našom duchu, lebo sme chrámom Svätého Ducha, aby Duch Svätý prenikal z našho ducha do našej duše. To znamená, aby ovplyvňoval našu myseľ, aby ovplyvňoval naše emócie, aby ovplyvňoval naše telo dokonca. Hej? Duch Svätý môže prúdiť aj do našho tela, a keď prúdi Duch Svätý do nášho tela, tak napríklad posilní sa náš imunitný systém. Orgány nášho tela sú posilnené, náš imunitný systém je posilnený. Čiže aj imunita človeka sa zbuduje tým, že sa modlí v jazykoch, lebo Duch Svätý vtedy preniká aj telo človeka, keď sa modlíš v jazykoch, ale dôležité, aby Svätý Duch prenikol aj tvoju myseľ, tvoju vôľu, tvoju dušu, tvoju fantáziu. A potom sa deje to, že ovládne Duch Svätý, že ovládne tvoj duch, tvoje telo, tvoju dušu, a to je život v duchu. Život v duchu neznamená, že ľudia vypnú svoj rozum, že ľudia prestanú používať rozum. Niekedy tak preduchovnele v charizmatických kruhoch sa to deje, alebo tak nevyvážene sa to podá, že niekedy je z toho dojem, že je potrebné vypnúť svoj intelekt, je potrebné vypnúť logiku, je potrebné, lebo chodiť v duchu znamená vypnúť logiku, vypnúť intelekt. Hej? Lebo napríklad vypočuješ si zmieňované vyučovanie od Kita Mura a on povie, že nespoliehaj na svoju múdrosť, na svoju rozumnosť, cituje Príslovia 3. kapitolu, ale na všetkých svojich cestách spoznávaj, na všetkých svojich cestách rozpoznávaj Pána, a hovorí o tom, že nemáme robiť rozhodnutia na základe svojej logiky, nemá byť náš život ovplyvnený len našou mysľou, logikou, úvahou, že si zrátame, že 2 a 2 sú 4, že niektorí ľudia sú veľmi silne ovplyvnení svojou logikou, svojou mysľou, svojim intelektom, niektorí ľudia sú zasa veľmi silne ovplyvnení svojimi emóciami, svojimi pocitmi, keď majú dobrý pocit, žijú vo víťazstve, sú silní, pracujú, prinášajú ovocie. Zasa, keď príde ťažký čas, sú úplne na dne, lebo chodia svojimi pocitmi. Život vo viere, život v duchu vie udržať človeka hore. To neznamená, že neprídu ťažké chvíle, že neprídu útoky, ale v tom všetkom človek vie vyťaziť. A hlavne nie sú ovplyvnené jeho rozhodnutia, jeho život pod tlakom duše, hej, pod tlakom emócií. Mnohí ľudia urobia rozhodnutia pod tlakom emócií, napríklad pod tlakom strachu.
Hej. A písmo hovorí, že Boh nám nedal ducha strachu, ale ducha moci, lásky. Hej. Čiže keď človek zo strachu urobí niektoré rozhodnutia, tak to nie sú rozhodnutia urobené v duchu. Alebo niekto vo svojom humanizme spraví rozhodnutia, to nie sú rozhodnutia v duchu. Takže ani naše emócie, ani naša logika by nemala byť, ale čo chcem povedať, tu som odbočil, tu sa vraciam späť, neznamená to, že vypneme logické myslenie. Neznamená to, že vypneme naše uvažovanie, ale naše úvahy majú byť ponorené v duchu. Naše úvahy majú byť presiaknuté, majú byť pokrstené v duchu svetom, majú byť presiaknuté prítomnosťou Božou. Čiže nevypíname rozum, nevypíname emócie, naopak radosť Pánova je našou silou a to Duch Svätý vtedy prúdi samozrejme cez naše emócie. Čiže takisto pokoj Boží, Božia láska, všetky tieto veci prúdia aj cez naše emócie. Takže my nevypíname logiku, nevypíname emócie, ale potrebujeme, aby Duch Svätý prenikol našu dušu, prenikol naše telo a vtedy vieme aj prinášať ovocie ducha. Vtedy to sebaovládanie nie je vecou len našej prirodzenej pevnej vôle, ale naša vôľa je preniknutá Svätým Duchom a Boh do nás vkladá chcenie i činenie. A tá sebadisciplína už nevychádza len z našej duše, z nášho tela, ale vychádza zo Svätého Ducha a to je to ovocie ducha. Mnohokrát ľudia sa snažia vyprodukovať ovocie ducha. Snažia sa vyprodukovať, aby žili v pokoji, snažia sa vyprodukovať, aby mali láskavé správanie, aby neboli negativistickí, aby nevybuchovali vo výbuchoch hnevu. A snažia sa to docieliť takou sebadisciplínou, sebaovládaním. A nehovorím, že nie, ale hovorím, že zdrojom našho sebaovládania, zdrojom našho pokoja, našej lásky, našej radosti nemá byť naša duša, prirodzený človek, ale z neba, skrze Svätého Ducha, skrze nášho ducha, má toto prúdiť do nášho života a toto je život v duchu. Čiže je rozdiel medzi duševným pokojom, duševnou humanistickou láskou a je rozdiel medzi láskou nadprirodzenou, nadprirodzeným pokojom, ktorý prichádza z neba, radosťou, ktorá prichádza z neba, sebaovládaním, ktoré prichádza z neba. Keď je človek v duchu, tak jeho duch vie ovládnuť vonkajšieho človeka, dušu človeka a úplne automaticky človek, keď je v duchu, začína vládnuť vo svojom duchu, začína byť, ako hovorí písmom, kráľom, začína byť tým, začína reálne prežívať to, že je posadený. On je vždy v duchu posadený v Kristovi Ježišovi, ale to je v duchu. Tá pozícia v Kristovi Ježišovi je v duchu. Čiže len ľudia, ktorí žijú v duchu, ktorí sú silní v duchu, vedia kráľovať vo svojom živote skrze toho jediného. Skrze vieru a skrze život v duchu. Takže nie je to niečo automatické a ja vás chcem povzbudiť do tohto slávneho, nadprirodzeného života v duchu a treba urobiť prvý krok. A tento prvý krok, ktorý je potrebné urobiť, a ja to nehovorím ako vyučovanie teraz, ktoré je vždy všeobecne platné. Toto je vyučovanie, lebo je na základe Biblie, ktoré je vždy všeobecne platné, ale ja to dnes hovorím ako aktuálne slovo pre tento týždeň, pre nadchádzajúci týždeň, pre nadchádzajúce 2-3 týždne, pre nadchádzajúce obdobie, lebo nie len, že sa posilní tvoj duch, ale ešte raz, Duch Svätý v tebe vykoná také transformácie, také zmeny, ktoré sú potrebné, aby si žil v duchu, aby si žil v duchu v tom období, ktoré prichádza. Je to veľmi kľúčové, ako uvidíme, z viacerých príčin. Keď je človek silný v duchu, vie, ako sme už povedali, vie disponovať s tým dedičstvom, ktoré má v duchu, ktoré má v Kristovi Ježišovi. Písmo hovorí, že sme dedičmi Božími, že sme dedičmi spolu s Kristom. To je tiež Rimanom 8. kapitola. Ale sú ľudia, ktorí vedia disponovať s tým dedičstvom, to sú tí synovia Boží, ktorí sú vedení Duchom Svätým, a sú Božie deti, ktoré sú ešte len deťmi. Im svedčí Svätý Duch, že sú Božie deti, že majú večný život, ale ešte nevedia disponovať v plnosti s tým dedičstvom. Ale sú synovia Boží, ktorí sú, ktorí prešli, ktorí sú, ktorí vedia byť vedený Duchom Svätým. A to nejde o tom, že aký si pobožný, ako sa posvetíš. Teraz nehovorím o nejakom našom výkone, o nejakom zákonnictve, náboženstve. Teraz hovorím o tom, že si v duchu. Môžeš byť krátko veriaci kresťan, ešte mnohé veci sú neposvetené v tvojom živote,
ale môžeš byť silný v duchu. Ak si človekom modlitby, ak sa cítiš Božím slovom, ak sa veľa modlíš v duchu, a toto ja dnes zdôrazňujem, veľa sa modliť v duchu. Modli sa aj svojou mysľou, s porozumením, venuj sa Božiemu slovu, ale každý deň oddiel, možno dvakrát do dňa, možno viackrát do dňa, dlhší čas oddiel, ja neviem povedať, aj v tomto daj na svedectvo, ktoré bude v tvojom duchu, možno niektorí ľudia sa budú modliť 10, 15 minút, 20 a bude to pre nich veľa, lebo nezvykli sa modliť, a možno ktorí ste zvykli chodiť tak v duchu, že modlite sa aj 10, 20 minút, možno sa budeš hodinu modliť v duchu v tieto dni. A teraz viacerí ste na home office, ste viac doma, treba to využiť napríklad na čas, tráviť ten čas viac s rodinou, ale taktiež ja verím, že je to čas, kedy Boh chce v nás posilniť neotrasiteľnosť Božieho kráľovstva, neotrasiteľnosť Božieho kráľovstva, a neotrasiteľnými sa stávame, keď sme silní v duchu. Preto vás povzbudzujem veľa, veľa, veľa v tieto dni, nie ako nejakú náboženskú povinnosť, ale užívať si to, lebo keď sa modlíš v duchu, tak vtedy rieky života začínajú prúdiť, o ktorých hovoril Ježiš. Povedal, že hovoril o duchu, ktorého ešte dovtedy neprijali, ale my sme už prijali tohto ducha, keď sme sa znovu zrodili, keď sme boli naplnení Svätým Duchom, a keď sa modlíš v jazykoch, tak tieto rieky, táto nadprirodzená Božia prítomnosť, samotný Svätý Duch začína prúdiť z tvojho vnútra. Ako sa modlíš v jazykoch, začína Svätý Duch prenikať tvojho ducha, z tvojho ducha prúdi do tvojej duše, prichádza na tvoju myseľ, prichádza inšpirácia, prichádza výklad jazykov, prichádza vedenie Duchom Svätým, prichádza múdrosť Božia, uvoľňuje sa uzdravujúcu sila do tvojho tela, ako sme povedali, posilňuje sa imunitný systém, začína prúdiť láska nadprirodzená, pokoj, všetko to ovocie Ducha Svätého. Dary ducha sa stávajú aktívnymi. Kenneth Hagin viackrát zdôrazňoval vo svojich knihách, že dary Svätého Ducha, že vstupnou bránou, on to tak formuloval, že vstupnou bránou do darov Svätého Ducha sú jazyky, je modlitba v jazykoch. Veľakrát hovoril o tom, že ľudia, ktorí sa veľa modlia v jazykoch, ktorí sa veľa modlia v duchu, vedia ako keby tak automaticky, prirodzene, tak prirodzene, nadprirodzene vstúpiť do tej sféry ducha, a úplne prirodzene sa začnú dary ducha uvoľňovať v ich živote. Niekedy ľudia rozmýšľajú, ako to je s tými darmi ducha, ako do toho vstúpiť, myslia si, že idú na nejaký seminár, že niekto na nich zloží ruky. Nie. Dary ducha v prvom rade sa uvoľnia v živote tých, ktorí slúžia Pánovi. To znamená, budujú cirkev, získavajú duše, verne pracujú pre Pána, a keď Boh vidí, že sú na kraji svojich možností, uvoľňujú sa nadprirodzené dary. A ďalšia vec je, že keď sa človek veľa modlí v duchu, uctieva Pána, žije v Božej prítomnosti, tento nadprirodzený rozmer sa posilní v jeho živote. Čiže ovocie Svätého Ducha, dary Svätého Ducha, vedenie Duchom Svätým, víťazstvo nad hriechom, proste všetky tie benefity, celé to dedičstvo je dostupné v duchu. Čím viac človek žije v duchu, čím je pevnejší v duchu, tým jednoduchším spôsobom vie vstúpiť do tohto dedičstva, vie disponovať s týmto dedičstvom, a toto budeme potrebovať veľmi v nadchádzajúcej dobe. Vždy sme to potrebovali, ale teraz o to viac, priatelia. Obzvlášť by som zdôraznil, my charizmatici veľakrát zdôrazňujeme, a to je správne, zdôrazňujeme Božiu moc v tom zmysle modlitby za chorých, vyslobodenie od démonov, kázanie evanjelia, budovanie cirkvi, ale chcem povedať, že rovnako dôležitá je nadprirodzená múdrosť, duch zjavenia, duch múdrosti. Aj toto sa uvoľňuje modlitbou v jazykoch. Ako sme aj tu čítali, prirodzený človek, pravda, nepríjma, nechápe veci Ducha Božieho, lebo sú mu bláznostvom. Ľudia, ktorí sú duševní, ľudia, ktorí všetko si chcú zhodnotiť vo svojej mysli, vo svojich úvahách, ktorí sú veľmi logickí, hej, a sú obmedzení svojou krabicou, svojou logikou, nevedia. Prirodzený človek je obmedzený svojimi prirodzenými poznatkami. Nevie vstúpiť do ríše ducha. Prirodzený človek je ovplyvnený svojimi piatimi zmyslami a mnohými nezmyslami. Zrak, čuch, chuť, mat, sluch, no, tak nejak. Proste prirodzený človek, naše telo, naša duša je v spojení s týmto prirodzeným svetom cez tieto zmysly, a tieto zmysly a mnohé nezmysly vplývajú na život človeka. A
človek takto žije prirodzený život. A rovnako ako duchovný, ako prirodzený človek je spojený s týmto hmotným fyzickým svetom cez svoje telo, cez svoje zmysly, cez svoju dušu, tak rovnako náš vnútorný človek, lebo my sme, človek je duch, vnútorný človek, znovuzrodený duch, ktorý v nás prebýva, v podstate my sme znovuzrodenou bytosťou, my sme duchovnou bytosťou, máme dušu a žijeme v tele a my sme spojení s nebom, spojení s duchovným svetom práve skrze tieto duchovné zmysly. Ako sú telesné zmysly, sú aj duchovné zmysly. Poviem príklad. Pavol sa modlí, aby boli otvorené oči našho srdca, našej mysle, našej nús, naše vnútorné porozumenie, aby nám bolo otvorené, aby sme dokázali porozumieť, kto sme v Kristovi Ježišovi. Akú autoritu máme v tom, že sme posadení v Kristovi vysoko nad všetky mocnosti kniežatstva. Sme posadení v ňom. Sme stotožnení spolu s ním. On, Kristus, nás, nádej slávy. Pre mnohých ľudí sú toto len frázy, lebo príjmajú Božie slovo len na úrovni svojej duše. Príjmajú poučky z Biblie, doktriny z Biblie, vyučovania Biblie, keď kazateľ ich vyučuje, keď si čítajú Bibliu, všetko príjmajú len svojou dušou, lebo ich duša je dominantná. Ich duša, povedal by som, utláča ich ducha. Duch človeka je ako keby vo väzení ich duše, vo väzení ich telesného života, vo väzení ich logiky, vo väzení ich emócií, je uväznený, nemôže sa hýbať, nemôže sa prejavovať. Ale človek, ktorý sa veľa modlí v jazykoch, posilňuje svojho ducha. Človek, ktorý príjma potravu Božieho slova, zjavené slovo Božie. Človek, ktorý uctieva Pána, modlí sa. Tento človek, a samozrejme aj uplatňuje Božie slovo, ktoré mu už bolo zjavené, tak tento človek je silný v duchu a on operuje už aj na úrovni ducha. A keď takýto človek počúva vyučovanie, môžu počúvať toho istého kazateľa, čítajú tú istú Bibliu, ale duševný človek to predsedí cez svoju dušu. Duchovný človek má dušu, telo preniknuté, spiritualizované duchom, pomazaním, Božou slávou, Božou prítomnosťou a tento človek prijíma Božie slovo na úrovni ducha. To znamená, že jeho duchovné oči nie sú slepé, jeho duchovné uši nie sú hluché. Tak sa Pavel modlil, nech je otvorený duchovný zrak. V zjavení Jána čítame mnohokrát, že kto máš uši na počutie, počuj. Ježiš povedal, že ten, kto má uši na počutie, nech počuje. Hej. Niekedy ľudia majú uši duchovné, ale nemajú ich na počutie. Majú duchovný zrak, lebo sú znovu zrodení, ale sú zaslepené ich oči, lebo žijú v duši. A preto je dôležité, aby náš duch prenikol, aby Duch Svätý prenikol našou dušou a aby náš vnútorný človek bol rovnako silný alebo silnejší, než je náš vonkajší človek. Jeden duchovný človek si uvedomuje veci ducha rovnako alebo ešte viac ako prirodzené veci, ako prirodzený svet. Uvedomuje si človek, ide životom, prirodzene nevidí nebo, peklo, prirodzene nevidí mnohé veci, ale je si ich vedomý v duchu. Hej? Duch Svätý svedčí spolu s našim duchom. V našom duchu je stále to poznanie, že nebo je skutočné, peklo je skutočné, že spasenie je v Kristovi, že Kristus žije vo mne, preto môžem uzdravovať nemocných, preto môžem položiť ruky a ľudia budú uzdravení v mene Ježiš. Ale to si človek uvedomuje, pokiaľ žije v duchu. Keď človek žije telesný spôsob života, žije mnohokrát v ustarostenosti, v nervozite, v strachoch, samozrejme môže sa zúčastniť bohoslúžby, no teraz veľmi nie takejto, aj to je dobre, vďaka Pánovi, môže si čítať Bibliu, ale hovorím, dobre, niekto povie, čítam si Bibliu, ale farizei tiež mnoho čítali Božie slovo, skúmali písma, poznali písma, ale mali duševný výklad, mali výklad predsedený cez svoju tradíciu, cez svoju náboženskú myseľ, cez tradície, ktoré poviazali ich porozumenie Božieho slova, takže Božie slovo zrazu ako keby strácalo účinok moc. Samozrejme, Božie slovo nestratilo účinok moc, ale stratilo účinok moc v ich živote, lebo boli obmedzení svojim náboženským pohľadom, svojou dušou, stratili ostré videnie v duchu, stratili sa ich ostré myšlienky a toto je teda kľúčové, prečo žiť v duchu. Hej. Pozrite.
prorok Izaiáš 55. kapitola hovorí, že jeho myšlienky sú iné, jeho cesty sú iné než naše. Sú vyššie. Ako nebo je nad zemou, tak jeho myšlienky sú nad našimi myšlienkami a sú mnohokrát neuchopiteľné pre nás. Ale tu hovorí v liste Korintianom, že pre nás, pre prirodzeného človeka, sú takto vzdialené, neuchopiteľné, ale hovorí, nám to Boh zjavil duchom, ktorý žijeme v duchu. Čím hlbšie, čím viac ponorený človek žije v duchu, tým sú mu viac zjavené Božie myšlienky, tým viac sa vie orientovať v živote, tým viac sa vie orientovať v prirodzenom živote, hej? Ja neviem, v biznise, v rodinnom živote, v službe Pánovi, v úplne prirodzených okolnostiach svojho života človek sa vie lepšie orientovať, lebo má svedectvo vo svojom duchu. Jeremiáš 33.3. Volaj na Pánove meno, volaj na moje meno, vzývaj ma a ja ti ukážem veľké, veľké, nedostupné, nedosažiteľné veci, o ktorých nevieš, ktorých nie si si vedomý. Ktorých nie si si vedomý v prirodzenej mysli, ktorých nie si si vedomý ako prirodzený človek, ale vzývaj moje meno, modli sa. A vtedy, ak sa začne uvoľňovať Božia prítomnosť, duch zjavenia, duch múdrosti, vtedy uchopíš tie veci, ktoré sú nedostupné pre tvoju mysel, nedostupné pre tvoju logiku, ktoré sú nad tvoje emócie, ktoré nevieš prirodzene poňať. A do tohto vás chcem povzbudiť, aby sme budovali silného vnútorného človeka v tieto dni, lebo veľmi ľahko sa môže stať to, že človek je v karanténe, je doma a stane sa takým duchovne lenivým, síce popozerá všetky možné dostupné videá pastorov, ale aj toto hovorím, aj čítanie Biblie, aj pozeranie týchto videí teraz môže sklznúť úplne do úrovne duše. A človek rovnako pozerá aj tieto videá, pozerá bohoslúžby, takže, ale dôležité je, aby to v duchu vedel spracovať a takisto napríklad vidím tiež takú vec, že keď človek mnoho trávi času na sociálnych sieťach, pri televízii, samozrejme, ako som povedal, my potrebujeme vidieť a rozumieť tomu, čo sa deje okolo nás, ale nepotrebujeme trikrát za deň vidieť správy. Nepotrebujeme kontrolovať správy na Smečku, na aktualitách, na denníku N, na postoji a že či náhodou sa nelíšia. Proste je dobre sledovať veci okolo, ale nie týmto sa sýtiť, živiť, treba posilniť naše napojenie sa, aby sme teda zostávali v duchu a preto je potrebné za A. Do toho vás pozbudzujem oddeliť ten čas na modlitbu v jazykoch a na modlitbu celkovo a na slovo Božie, ale potom aj behom dňa, hej, popri bežných prácach, ktoré robíš, popri bežnom živote, veľa sa modliť v duchu. Pavol hovorí, viac sa modlím v duchu ako všetci. Hej. Proste môžeš súťažiť s apoštolom Pavlom v tejto veci, trúfnúť si, predbehnúť ho, modliť sa viac v duchu. Nie, žartujem teraz, ale to je tá vec, ktorú som prijal od Pána, keď som sa modlil za túto bohoslužbu, posilni bratov, posilni sestry, modliť sa v duchu, zostávať v duchu, žiť v duchu, modliť sa veľa v jazykoch v tieto dni a vtedy človek začne príjmať zjavenia, vtedy človek začne, aj potom, keď si čítaš Božie slovo, tvoj duch je v úplne inej kondícii, hej. Úplne inej kondícii je tvoj život, keď si silný v duchu. Ináč človek porozumie Božiemu slovu, lebo duch zjavenia, duch múdrosti je na ňom. Ďalšia vec, ktorá súvisí s tým, že ideme, že sme v tejto poslednej dobe, a upoviem to takto. Keď človek sa modlí v duchu, buduje silného vnútorného človeka, premodlieva svoj život, premodlieva svoje životné okolnosti, premodlieva svoju cestu životom, takíto ľudia, ktorí zostávajú v duchu a modlia sa v duchu, nevstúpia do mnohých zlých rozhodnutí svojho života. Naopak, vstúpia
do mnohých požehnaní, do ktorých by ináč nevstúpili, keby sa nemodlili v duchu. Keby nedržali na určitej úrovni svoj duchovný život. Ešte raz, ochrani ťa Pán od pasce, od lovca, od pasci, ktoré nastavil nepriateľ. Nepriateľ nastavil mnoho pasci, ktoré prirodzene človek nevie vnímať. Ale keď si v duchu, intuitívne, ako ide životom, sa vyhneš určitým veciam. A zároveň môžem povedať, že intuitívne, ako syn Boží, ktorý je vedený Duchom Svätým, úplne intuitívne, možno si to ani neuvedomuješ v tú chvíľu, ale intuitívne vstúpiš do tých správnych dverí. V správnom čase povieš tie správne slova, ani nie si si vedomý, že práve si ťa používa Svätý Duch a reč Božia ide cez teba, ty zjavuješ Krista tým ľuďom okolo seba. Úplne intuitívne, spontánne sa prejavuje cez teba Boží život. Budeš ochránený od mnohých zlých vecí, ktoré by sa stali, a naopak vstúpiš do mnohých silných vecí, ktoré má Boh pre teba, ktoré má Boh pre tvoj život. Takže toto je súčasťou toho, čo hovoríme, čo si uvedomujem. A preto ešte raz povzbudzujem vás oddeliť si čas. Vrátim sa tam, kde sme začali. 14. kapitola 1. listu Korinťanom, kde je napísané: modlím sa aj mysľou a modlím sa aj v duchu. Poviem vám, pre telesného, prirodzeného človeka, duševného kresťana je veľmi také, nie že trápne, ale také ťažké, nie je zvyknutý modliť sa v duchu. Dokonca niekedy ho napadajú myšlienky, že márni čas, keď sa modlí v duchu. Alebo že či to nepreháňa, či nemohol sa radšej modliť s porozumením, či nemohol si radšej čítať Božie slovo. Je to len preto, lebo nemá zjavenie týchto vecí, o ktorých hovorím. A ja sa modlím dnes v mene Pána Ježiša Krista, aby tieto veci ti boli zjavené, aby porozumel si týmto veciam, aby si do toho vstúpil s vierou. Lebo človek môže sa modliť v duchu, ale bez viery, bez porozumenia. A práve Božie slovo ti otvorí to porozumenie. Napríklad povedali sme, že keď sa modlíš v jazykoch, posilňuje sa tvoj duch. Keď máš toto zjavenie a s týmto zjavením sa modlíš, tvoj duch sa naozaj posilňuje. Keď napríklad je napísané, že sa modlíme dokonale podľa Božej vôle za svätých, alebo dokonale premodlievame svoj život podľa Božej vôle, keď máš toto porozumenie a keď ťa napadnú také hlúpe myšlienky, a tu drlikam, proste tu drmolím v jazykoch, tu proste verklikujem, proste mohol som radšej to. Práve to zjavenie z Božieho slova ťa zachráni pred takýmito myšlienkami a budeš sa odovzdane modliť v duchu. Takže kľúčové mať porozumenie, hej, prečo sa modlíme v duchu. A ďalšia vec je, že modli sa v duchu odovzdane, neverklikuj, ale tak sa modli, aby Božia sláva, Božia prítomnosť vedela zostúpiť na teba. Tak sa modli, aby uvoľňoval sa Duch Svätý v tebe. A odovzdaj sa tej modlitbe, ako zvykneme niekedy povedať, že si stratený v duchu, že sa stratíš v duchu. To znamená, že prestávaš si zrazu uvedomovať ten prirodzený svet, tie prirodzené okolnosti a čoraz viac prenikáš, vstupuješ do ducha a vtedy sa oslobodí človek od svojej duševnosti, od svojich pocitov. Napríklad vtedy odídu démoni z človeka, vtedy sa uzdravuje duša človeka, vtedy sa človek naplňa Duchom Svätým, modlí sa v súlade s Božou vôľou, Duch Svätý prúdi v ňom. Proste sú to mnohé benefity, do ktorých vás dnes povzbudzujem. Takže chcem vás povzbudiť, aby stali sme sa činiteľmi tohto slova. Ja sám som sa rozhodol, keď Boh v tomto jednal so mnou, ja sám som sa rozhodol, že chcem byť činiteľom v tomto, že normálne ma to nadchlo viac sa modliť v duchu, byť silnejší v duchu a ešte raz, aby sa v záplave slov nevytratila tá pointa. Toto, o čom dnes hovoríme, ťa pripraví na tie dni, ktoré prichádzajú. Aby si vedel byť lepšie vedený duchom. Aby si vedel byť pevnejší v duchu. Aby ten neotrasiteľný život Božieho kráľovstva sa v tebe posilnil.
aby si vedel byť smelý v tých dobách, ktoré prichádzajú, aby si vedel byť smelý, silný, odvážny, odvážne kázať, urobiť tie veci, ktoré Boh od teba chce. A ešte raz. Rada od Hospodina. Jedno slovo od Hospodina, jedna rada od Hospodina je tak vzácna. Niekedy sa ľudia trápia na tej duševnej úrovni. Aký krok majú urobiť v podnikaní, aby sa to prelomilo. Alebo vidia ťažký stav vo svojej rodine, manželstve, alebo vo výchove detí, alebo v cirkvi, v budovaní Božieho kráľovstva. A premýšľajú, že čo mám urobiť, čo by som urobil. Správa zláva, človek premýšľa, trápi sa, ustarostuje sa, ale čo hovorí písmo? Uval na Hospodina svoju cestu, on sa stará o teba. Uval na Pána svoje starosti. Dôveruj mu. Keď uvališ na Pána svoje starosti, začneš mu dôverovať, strach odíde, zovretie duše odíde, tvoja mysel sa uvoľní a prídu nápady. Budeš schopný prijať nápady z neba. Budeš schopný vidieť tie veci, ktoré zjavuje ti duch, keď nie si v ustarostenosti, keď nie si pod strachmi. A napríklad príde jedna myšlienka. Možno to nebude práve vtedy, keď sa modlíš v duchu. Možno to bude práve, keď budeš v kúpeľni, keď pôjdeš spať, budeš zaspávať, alebo pôjdeš, budeš šoferovať vo svojom aute a vtedy zrazu príde výklad tých vecí, za ktoré si sa modlil. Výklad tých vecí vstúpi do tvojej mysle, ale niekedy sa modlíš v jazykoch, ako sa modlíš, začne v tebe niečo vyrastať, formovať sa, naberať to určité tvary, múdrosť začne v tebe povstávať a ty zrazu vieš, čo robiť. Známy príbeh, ako lovili, ako Peter lovil celú noc, nevedel nič uloviť, ale hovorí: Pane, na tvoje slovo spustím siete. I keď prirodzená myseľ mu bránila v tom, on mal ako rybár skúsenosti, a vedel, že celú noc lovil, ale hovorí: na tvoje slovo. A takisto, keď príde slovo do tvojho života, uvoľní to vieru, ukáže ti to cestu, jediné slovo, jediný nápad od Boha. Znova sa vrátim k tomu, čo sme hovorili na prvej takéto online bohoslúžbe, keď som hovoril, respektíve druhej, keď som hovoril o Izákovi. Izáka zachránilo to, že odišiel do Egypta. V jeho duši bola prvá cesta, idem do Egypta. Prvá vec ho napadla, idem do Egypta, ako môj otec išiel do Egypta a prečkam tam krízu. Ako sa Boh o môjho otca v Egypte postaral, o mňa sa postará v Egypte. Ale najprv si čekol v duchu. Uistil sa v duchu, či je to tak. A keď sa modlil na modlitbe, prišlo zjavenie a Boh mu hovorí: nie, ty ostaň v tejto krajine, ja ťa požehnám v tejto krajine. A ukázal mu Boh, že má siať aj v čase hladu. A urobil to presne, čo mu Boh povedal, a mal úrodu stonásobnú. A čo ja chcem zvýrazniť je to, že jednal v duchu na základe zjavenia. Keď budeš žiť život, keď sa budeš posilňovať v duchu, prídu k tebe zjavenia, ktoré neprídu k iným ľuďom. Porozumenie, pochopíš súvislosti, porozumieš dobu, v ktorej žijeme, budeš vedieť, ktorým smerom sa hýbať, budeš vedieť predvídať veci intuitívne. A na toto ťa chcem povzbudiť, lebo synovia Boží sú vedení Duchom Svätým. Duch Svätý nás vedie v našom znovuzrodenom duchu, v našom vnútornom človeku, svetlom od Hospodina. Lampou od Hospodina je duch človeka, hovorí kniha Prísloví. V našom duchu je svetlo od Hospodina. V našom duchu prebýva Svätý Duch. Nehľadajme odpovede len v logike, v našej mysli, v našich emóciách. Vôbec nemusím byť vedený svojimi okolnostiami. Áno, treba múdro zvážiť okolnosti, poznať okolnosti. Treba zvážiť veci aj logicky, ale nech tvoja logika, nech tvoj pohľad na okolnosti je pokrstený v Duchu Svätom. Nech tvoja logika funguje tak, že zároveň funguje tvoja intuícia. A že vyhodnocuješ fakty, vyhodnocuješ to, čo vidíš, vyhodnocuješ cez svojho ducha a nie cez strachy, ale cez Svätého Ducha. Nie cez ducha tohto sveta, ale cez ducha Božieho, ktorý žije v tebe. To je účelom toho, o čom dnes hovoríme. Aby si vedel správne vyhodnotiť veci.
aby si sa správne vedel hýbať. Čím ideme viac do posledných čias, budú rôzne hlasy povstávať. Žijeme v internetovej dobe, kedy je mnoho kazateľov dostupných, mnoho prorokov, mnoho kazateľov, mnoho pastorov, mnoho božích ľudí, ktorí sú vzácni, majú silnú službu, ale aj mnoho ľudí, cez ktorých vie prísť určité zavedenie, a my musíme mať svedectvo v duchu. Hej, obzvlášť pre pastorov, obzvlášť pre pastorov, ktorí vedú hnutia. Proste je toto dôležité, je toto kľúčové. Čím viac má človek väčšiu zodpovednosť, či už za rodinu, za cirkev, za hnutie, tak je dôležité, aby tieto veci vedel rozpoznávať a do tej miery vieme vidieť, do akej miery sme ponorení v duchu. Takže toto je moje povzbudenie a určite sa chcem na záver modliť, lebo možno sleduješ túto online bohoslužbu a nemodlíš sa v jazykoch a povieš, ako sa mám modliť v duchu, ako sa mám modliť v jazykoch, ešte som znovu zrodený, viem, že Pán Ježiš Kristus je môjim pánom, je spasiteľom, ale ešte sa nemodlím v duchu, ešte sa nemodlím v jazykoch. Začni sa teraz modliť v jazykoch, začni sa modliť v duchu. Ja sa budem modliť, aby tí, ktorí ešte nie sú pokrstení Duchom Svätým, aby boli teraz pokrstení Duchom Svätým. A naozaj žijeme vo vzrušujúcej dobe. Napríklad, ako som už spomínal, senior pastor Jardo spomínal to svedectvo, úžasné svedectvo, kedy mali online domácu skupinu a človek mimo zboru, žena mimo zboru bola prvýkrát na takejto online skupine, teda neviem, či prvýkrát, ale bola účastná tej online skupiny a ako znelo Božie slovo, ako bola modlitba, tak Svätý Duch sa začal hýbať aj v online priestore a táto žena bola dotknutá Duchom Božím, padla pod Božou mocou a Boh začal jednať v jej živote. Je to úžasné, ako aj takto cez online priestor sa vie preniesť Božia moc, Božia sila. Napríklad vo štvrtok sme teraz mali bratia, sestry z našich zborov vedia, mali sme online skupinu a okrem iného chcem teda povedať dôležitý oznám, že aj tento štvrtok znova o 18:00 budeme mať túto online skupinu. Je to skupina pre ľudí, pre bratov, sestry z nášho zboru, takže poprosím vás, stále platí to, že to vysielanie, respektíve to, aby ste teda nepodávali ďalej to video, aby sa to nešírilo. Je to pre naše zbory, je to proste interná záležitosť. Ale čo chcem povedať, mali sme takúto domácu skupinu, online skupinu a ako som len hovoril a teraz ma to napadlo, lebo práve som spomínal toto svedectvo a ako som začal hovoriť o tom, ako Svätý Duch s tou ženou začal jednať, tak zrazu sa vo mne začali uvoľňovať slova poznania a vnímal som jednu vec, že uzdravujúca moc Božia zostúpila na nás vtedy v tom online priestore, ako sme boli spolu shromaždení a vedel som, že Pán je prítomný, aby uzdravoval. Začal som hovoriť tie slova poznania a hneď prišlo nejakých 4-5 svedectiev a potom keď sme skončili, ešte chodili svedectva formou SMS-iek a aj na slajde, ako sme boli spojení, ako ste dávali otázky, tak aj tam prichádzali tie svedectva, to ste mohli čítať, ale okrem tých svedectiev ešte aj iné svedectva prišli. Minimálne nejakých 6-7 uzdravení sa stalo, ktoré ste vedeli overiť a je to úžasné a ja to len preto teraz hovorím, aby ak nie si ešte naplnený Duchom Svätým, ak sa ešte nemodlíš v jazykoch, teraz keď sa bude modliť, začneš sa modliť v jazykoch a dovol mi povedať jednu vec, že je to na tebe. Možno si dlho kresťan, možno si sa už modlil aj viackrát za naplnený Duchom Svätým a očakávaš, že Boh pohne tvojim jazykom, že nie. Písme je napísané. Samozrejme sú aj také prípady, že človek spontánne, že vyprúdi z neho tá reč v jazykoch, ale to je možno 5-10% takých svedectiev, ale väčšinovo, paušálne, proste je to tak, že človek vo viere začne hovoriť. Lebo je napísané, že a oni začali hovoriť, ako im Duch Svätý dával hovoriť. Duch Svätý ich inšpiroval, Duch Svätý ich nadchol, Duch Svätý začal v nich prúdiť a oni na základe toho prúdenia, to neznamená, že sa im zjavili tie slova alebo že Duch Svätý tak, že začal Duch Svätý hýbať ich jazykom. Nie, hýbať jazykom musíš začať ty, slova musíš začať vyslovať ty vo viere. Niekto povie, no ako, to si nebudem vymýšľať. Ja som povedal vo viere. Ty nehľadaj vo svojej mysli, písmo hovorí, že myseľ je bez ovocia.
Nehľadaj vo svojej mysli tie slova, nerozmýšľaj, čo by som povedal. Myseľ je bez ovocia. Zo svojho srdca, zo svojho ducha začni hovoriť vo viere. Ja tiež, keď idem hovoriť v jazykoch, ja dopredu neviem, čo budem hovoriť. Ani nejak špeciálne Duch Svätý neuchopí môj jazyk. Ale ja viem jednu vec, že keď vo viere začnem hovoriť v jazykoch, začne sa pumpovať tá živá voda, začne prúdiť tá živá voda. Ja neviem, čo idem povedať, ale poviem a takisto aj ty môžeš začať hovoriť. Ešte predtým, než sa bude modliť. Ježiš povedal, tí, čo uveria vo mňa, budú hovoriť v neznámych jazykoch, v cudzích jazykoch. Môžeš teraz začať hovoriť vo viere. Keď si uveril tomuto Božiemu slovu, začni hovoriť vo viere. Ale ak si sa ešte nemodlil za naplnenie Duchom Svätým, ja sa budem modliť za teba, ale ty vo viere začni hovoriť. Neboj sa, či si nebudeš vymýšľať. Poprvé, nevymýšľaj si. Hej? Ale začni hovoriť vo viere. A keď vo viere začneš hovoriť, je napísané, že Boh poctí tvoju vieru. A to, že Boh poctí tvoju vieru, znamená, že On vidí, že ty jednáš vo viere a dá ti tie správne slova. A ty budeš vedieť, že sú to slova od Boha. Ako to budem vedieť? Vierou. Lebo si začal vo viere. To je viera. Takto sa vierou napojíš na Božie zdroje. Takto sa vierou napojíš na Božie uzdravenie. Takto sa vierou napojíš na večný život, na odpustenie hriechov. Takto sa vierou. Takisto ako dar uzdravenia príjmeš vierou. Ešte to nevidíš, ešte to necítiš a už chváliš Boha za svoje uzdravenie. Takisto začni ďakovať Bohu, že ťa naplnil Duchom Svätým, že Ježiš je ten, ktorý krstí Duchom Svätým. A potom, či to cítiš alebo necítiš. Niektorí ľudia povedia, o, také veci som cítil, keď ma naplnil Duch Svätý. To je dobre, vďaka Bohu. Mnohí ľudia nič necítili. Niekto ešte dokonca negatívne veci cítil, lebo démoni ho obťažovali, lebo nechceli, aby sa začal modliť v duchu. To je jedno, čo cítiš alebo necítiš. Proste začni sa modliť v duchu. Kerala mantoro kondišenia. Je bruno chote šedere pachaja. Začni teraz. Hovor slova. Chelo roku ma. Bar roku no to šentele rebendias. Era manto. Ježiš, ja ti ďakujem, že ty krstíš Duchom Svätým aj dnes. Ty aj dnes uzdravuješ. Ty aj dnes odpúšťaš hriechy a ty aj dnes naplňaš Duchom Svätým. Ponáraš ľudí do Svätého Ducha. Otče, ja sa modlím za tých ľudí, ktorí sledujú dnešnú bohoslužbu a nie sú ešte naplnení Duchom Svätým, nie sú pokrstení v duchu. Ježiš, ja sa modlím, Pane, aby teraz ich ponoril do Svätého Ducha. Ty si ten, ktorý krstíš Duchom Svätým, ktorý ponáraš ľudí do Svätého Ducha. Naplň ich, Otče, svojim Svätým Duchom. Ja sa modlím, Pane, za každého jedného, kto túži byť naplnený Duchom Svätým, kto sa ešte nemodlí v jazykoch, Pane. Ja sa modlím, nech sa uvoľnia tie stavidlá, nech sa uvoľní prúd nadprirodzený slov. V mene Pána Ježiša Krista. Nech sa pozdvihnú tie stavidla. Nech sa uvoľní nadprirodzený prúd slov inšpirovaných Svätým Duchom teraz. Teraz v mene Pána Ježiša Krista uvoľňujem ťa z toho duševného zovretia, uvoľňujem ťa z tých náboženských myšlienok, z tých náboženských nánosov, z tých náboženských strachov, či to nebude z teba, či to nebude z diabla. Ja ťa uvoľňujem v mene Pána Ježiša Krista. Je napísané, že keď budeš prosiť otca o chleba, nedá ti hada. Keď ho budeš prosiť o jedlo, nedá ti škorpiona, ale dá Ducha Svätého tým, ktorí ho prosia. Dá dobré veci tým, ktorí ho prosia. Dá dobré veci. Dá Svätého Ducha tým, ktorí ho prosia. Čiže nedá ti kameň, nedá ti hada, nedá ti démona, nedá ti diabla, ako ti povedali v tých náboženských prevratených vyučovaniach. O čo skôr dá Svätého Ducha tým, ktorí ho prosia. Popros Otca, uver tomu, že ti dal, máš to a keď to máš, keď si to vierou prijal, kedykoľvek sa môžeš začať modliť v jazyku. Začni sa teraz. Teraz. Keď tonka, ronomonte, šendele, remando, remenda, robonde, reberesia, laralabanto, rekendenias. Otče, v mene Pána Ježiša Krista, uvoľňujem krst Duchom Svätým, uvoľňujem naplnenie Duchom Svätým do života týchto ľudí. Haleluja, haleluja. Šera la barata kono šetera, rema habere cheteba, remente le rebente, remahandiam, jesen tronkon de le rebendias. Bratu, sestru, aj ty ako pozoruješ, aj ty teraz ako si účastní tejto bohoslužby, aj ty príjmi čerstvé pomazanie, príjmi čerstvé pomazanie, príjmi čerstvú silu z neba. Nech Svätý Duch Boží zostupí na teba teraz. Nech čerstvé Božie pomazanie zostupí na teba teraz. Len sa vydaj Svätému Duchu. Len sa vydaj Svätému Duchu. Halleluja. Halleluja.
Haleluja, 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 Otče, ja ti ďakujem za to slovo, ktoré som dnes mohol zdieľať s Božím ľudom. Ja ti ďakujem, Pane. Ja ti ďakujem, Otče, v mene Pána Ježiša Krista. Haleluja, haleluja, sa modlím, Pane. Ja sa modlím, Pane, aby si dal, Pane, túžbu, lebo Ty si Boh, ktorý dáva chcenie i činenie. Ja sa modlím, Pane, aby v nás bol ťah v tieto dni, Pane, po modlitbe, po Božom slove, po modlitbe v jazykoch, po uctievaní Pána. Otče, ja sa prihováram za každého jedného brata a sestru, ktorí pozerajú, ktorí sú účastní tejto bohoslužby, ktorí počúvajú to, čo zdieľam, ktorí pozerajú na tento prenos. Ja sa modlím, Pane. Haleluja, nech príde Božia bázeň na naše životy. Nech príde hlad a smet po Tvojej prítomnosti, Pane. Ja sa modlím, Pane, aby každý jeden sa vedel posilniť v duchu v tieto dni a pripraviť sa na prichádzajúce dni. Pripraviť sa na dni, týždne, ktoré prichádzajú. Haleluja. Haleluja, Ti ďakujem, Otče, že my môžeme rozumieť tomu, čo sa deje. Môžeme rozumieť tejto dobe. Môžeme rozumieť, že nastáva prielom, že nastávajú iné časy od tých, ktorých sme žili. A ja sa modlím, Pane, nech vieme byť pretransformovaní v duchu na tieto časy, aby sme vedeli ďalej žiť s Tebou, chodiť s Tebou, slúžiť Tebe a prinášať ovocie na Tvoju slávu. Otče, ja sa modlím vierou. A tí, ktorí pozorujú, pozerajú, počúvajú a ešte sa nemodlia v jazykoch, ešte neboli naplnení v duchu, Otče, ja Ti ďakujem skrze vieru, že Ty si ich naplnil Svätým Duchom, že prišlo na nich pomazanie a ja Ti ďakujem, že sa uvoľnia hovoriť v jazykoch tí, ktorí boli paralizovaní, ktorí neboli uvoľnení. Ja Ti ďakujem, že sa uvoľnia, aby mohli hovoriť v duchu, aby sa mohli budovať vo svojej najsvätejšej viere. Ja Ti ďakujem za to, Otče, v mene Pána Ježiša Krista. Haleluja, haleluja, haleluja. To mocno mene Ježiš. Amen, amen, amen. Takže, priatelia, som rád, že aj dnes sme sa mohli zaoberať Božím slovom, že aj dnes sme mohli prijať aktuálny odkaz, ktorý je pre naše zbory. A ja som presvedčený, že to nie je odkaz len pre naše zbory, ktoré pastorujem. Ja som presvedčený, že toto je odkaz pre každého brata, sestru, ktorý žijeme v tejto dobe. A ešte raz vás povzbudzujem, aby sme boli činiteľmi tohto slova, ktoré k nám prišlo. Pripomínam, tí, ktorí ste zo zborov, ktoré pastorujem, aby ste sa pripojili na túto online skupinu, ktorá bude vo štvrtok o 18:00. Je to vnútorná záležitosť, podobne to robia aj niektorí iní pastori, aby boli sme bližšie spolu s tými ľuďmi, ktorých pastorujeme. Ak som povedal, tie skupiny sú také neformálne, sú také, kde si môžeme byť taký bližší, hej, aj keď je to v online priestore, dajú sa položiť otázky. Tá prvá skupina bola skvelá, verím, že to tak bude pokračovať a najbližšie teda sme spolu na tejto skupine a potom na budúci týždeň je Veľká noc pred nami my si pripomíname Veľkú noc, ukrižovanie, vzkriesenie Pána Ježiša Krista, Baránka Božieho, preliatie jeho krvi. Izrael si pripomína Paschu, videnie z Egypta a nádejame sa, že tieto udalosti, tieto veľkonočné sviatky, či už prebehnú v cirkvi, či v Izraeli, že prinesú prielom aj do tých udalostí, v ktorých žijeme, že krv baránková, že tieto sviatky, proste, kedy budeme uctievať Pána, vyvyšovať ho, že prinesú prielom. Takže, bratia, sestry, znova budeme spolu takto vo štvrtok a potom v nedeľu. Súčasťou našho uctievania, súčasťou našej bohoslužby je aj naše dávanie. Takže aj teraz urobíme zbierku. Viacerí dávate svoje desiatky, zbierky, dary na účet skrze proste cez internet, cez internet banking. Takže to je jeden spôsob, niektorí odkladáte do obálky, ale povzbudzujem vás, aby naozaj po každej bohoslužbe, či už
takým cash spôsobom alebo online spôsobom, ale pri každej bohoslužbe, aby si uctil Pána, lebo bohoslužbu robí bohoslužbou to, že uctievame Pána svojimi darmi, svojimi obeťami, uctievame Pána tým, že prichádza odkaz z neba a my počúvame, ako Mária sedíme pri Ježišových nohách, ale takisto súčasťou bohoslužby je to, že uctievame Pána, že sa modlíme, ale súčasťou bohoslužby aj to, že uctíme Hospodina z našho majetku, našim dávaním, takže aj teraz oddiel tú sumu, ako som povedal aj na štvrtkovej skupine, najlepšie mať v mobile číslo účtu svojho zboru. Takisto aj v popise videa uvidíte účet zborový Košický, Mikulášský, takže dobre ho mať v mobile, kedykoľvek ťa bude Svätý Duch nabádať počas dní, aby si vedel poslať na účet aj takto počas bohoslužby, lebo ja verím, že je čosi na tom, keď práve v čase bohoslužby, práve v čase uctievania obetujeme Pánovi, lebo aj toto je milé ľúbe pred Pánom, lebo aj toto je spôsob, ako prinášame svoje životy, svoje tela ako živú, príjemnú obeť Pánovi. Takže, bratia, sestry, nech vás Pán mocne žehná. Ako sa zvykneme rozlúčiť, tak buďte šťastní, buďte radosní, lebo Pánova radosť je našou silou. Majte sa dobre. Shalom, shalom.